Holícky zámok sa po roku opäť stal svetom oživnutých strašidelných legend, bosoráckych kúziel, čertovského šantenia i známych filmových čarodejov a postav. Pre milovníkov strašidiel i duchov pripravilo mesto Holíč pokračovanie úspešného podujatia pod názvom Strašidlá na Holíckom zámku. Už od utorka 23. do štvrtka 25. októbra sa v odpoludňajších a podvečerných hodinách mohli vydať na strašidelnú prehliadku zámku tí najmenší. Na putovaní zámockými priestormi si mohli vyskúšať svoju odvahu, ale šikovnosť pri plnení rôznych úloh. Vlastne na tomto zámku sme si pre nich pripravili, že sa nachádzajú v školskej takej akadémii strašidelnej, ktoré máme pripravených pre nich 5 stanovísk, kde sú jednotlivé úlohy, ktoré musia splniť a tým vlastne získajú od nás sladké odmeny a majú z toho aj zážitok. Bojkovia, pre ktorých bolo podujatie určené, sa v strašidelnom zámku báť nemuseli. Deti a ich rodičov na každom zo stanovísk priateľsky vítali rozprávkové a iné čarovné bytosti. Okrem nevšedných zážitkov si odnášali sladký darček a vysvedčenie za úspešné absolvovanie celej prehliadky. Ako sa ti páčila táto prehliadka v strašidelnom zámku? Veľmi. Čo sa ti tak najviac páčilo? Ten druhý ročník, kde sme kreslili. Prečo sa ti práve toto páčilo? Lebo som mohol kresliť strašidlo. A tie úlohy boli náročné? Nie. Ktorá sa ti tak najlepšie plnila, alebo ktorá bola naopak najťažšia? Najlepšie sa mi plnila hádzanie loptičiek do toho košíka, ktorý strážil had. A najťažšie... nič. Tá pravá, strašidelná i tajúplná atmosféra čakala na návštevníkov Holíckeho zámku v piatok podvečer. Vítam vás v priestoroch Holíckeho zámku. Dnes sa Holícky zámok zmenil na magický. Ožili tu nielen čarovné bytosti, ale taktiež aj zlí duchovia, bosorky a čarodejníci. Nech sa páči, vstúpte. Expecto Patronum! Tohtoročné strašidelné prehliadky zámku sľubovali opäť nevšedné zážitky. V jednej z podzemných miestností, osvetlenej iba svetlom sviečok, zasvietil do tajov svojho umenia stredoveký alchymista. Návštevníci sa stali tiež svedkami príbehu o stratenom a znovu nájdenom čarovnom meči, do ktorého sa mohli s účinkujúcimi zapojiť i niektoré z detí. Prehliadka strašidelným zámkom zaviedla návštevníkov aj do čínskej sály, ktorá sa premenila na čarodejnícku školu, ktorej nechýbala populárna filmová postava Saxana. V zámockej kaplnke prostredníctvom tanečného vystúpenia ožili pred zrakmi divákov stratené duše. V tmavom zákutí v podzemí čakali na návštevníkov čerti. Tento raz však nestrašili, ale pobavili humorne ladenou scénkou z pekelnej školy v podaní členov agentúry Hektor. Dám ti poslednú šancu, poslednú skúšku, ktorej keď obstojíš, tak na tejto škole nevyšmarím. To mi vychádza, že keď neobstojím, tak polet. Ja ale neviem letať. To je preto. Čo musí vieť každý čert? Spievať. Ale... Ja neviem! Napad smrteľníkov! Toto! Tak! Teraz si to názorne ukážeme. Za divadlo mohli záujemcovia zájsť aj do kultúrno-osvetového centra. Svoju holícku premiéru tu malo scénické divadelné predstavenie nazvané príznačne 7 hriechov. Členovia divadelnej skupiny Teatro Orlus sa ním vrátili do minulosti a priblížili tému ľudského hriechu prostredníctvom inventúry ľudských duší. Program podujatia obohatili aj členovia Kočovného múzea Plzeň. Bohatou a pestrou expozíciou priblížili mnohé i menej známe rozprávkové postavičky. Do sveta rozprávok preniesli najmä detských návštevníkov aj svojim predstavením. Ja si myslím, že pohádka nebo rozprávka patrí do detského života víc než nejaký strach. Strach by měl přijít až
třeba v dospělosti a měli by se bát spíš zlých lidí nebo těch hloupých. Ale myslím si, že pohádka neodmyslitelně patří k naší historii a bez historie se každý národ v Evropě ztratí, takže je důležité, aby jsme znali naše pohádky. My si myslíme, že tohle je to nejdůležitější, co můžeme rozdávat. Ta radost, ne strach. Vo světě rozprávok a rozprávkových bytostí nechýbali strašidlo i čarodějnica, ponúkajúca najrôznejšie zázračné elixíry. Ja som milá hodná čarodejnice a dneska som im dávala ochutnávať lektvary, ktoré tady mám pripravené, speciálnych príchutí a speciálnych účinkov. Ktorý tak najviac išiel na odbyt medzi tými deťmi? Na lásku. Na lásku. Aby si im dařilo ve škole si přáli, takže na to mám taký lektvar a aby vyrostli, aby byli velcí chteli. A čo by ste doporučili dospelým, keby k vám zavítali a tiež by požiadali nejaký ten lektvar? O, rozum. Ale lektvár na rozum nemám. To se nedá přichystat a uvařit. Krátko po zotmení mohli účastníci strašidelnej prehliadky postrehnúť ešte jednu zvláštnosť. Nové osvetlenie vonkajších múrov, tzv. Koniarne, kultúrno-osvetového centra i priestorov pod mostom na príjazde do areálu zámku. Táto novinka odteraz vo večerných a nočných hodinách trvale zatraktívny pohľad na túto zrekonštruovanú časť našej národnej kultúrnej pamiatky. Za strašidlami na Holícky zámok prišlo iba počas piatkového programu viac ako 1300 návštevníkov. Na tom, že mnohí odchádzali spokojní, majú okrem organizátorov z oddelenia kultúry a športu mesta Holíč veľký podiel všetci účinkujúci, sprievodcovia i študenti, ktorí spoločne pomohli pripraviť atraktívnu prehliadku pre malých i veľkých. Aký bol ten strašidelný zámok, tá prehliadka? Dobre, páčilo sa mi. A čo najviacej? Tak sme byli ten pokusném, tam, kde sa robili tí pokusy. A si sa trošku bála? Trošku. Dobrá byla. No a čo také najviacej sa ti páčilo? Tam, jak tá byla tá ježibaba a kričala. Áno, ja si myslím, že to je veľmi dobrá akcia a my tu chodíme, vlastne sme tu teraz tretí rok a úplne super. Takže prídete aj o rok? Určite. Veľmi dobre. A čo tak najviacej ti utkolo v pamäti, alebo čo sa ti tak najviacej páčilo? No, že tam byli tí ježibaby a to je všetko. A si sa trošku bál? Trochu. Nevím, jak ty strašidla tancovali. To sa ti páčilo najviac? Áno. A si sa trošku bál? Áno. Chcela si sa trošičku aj viacej báť, alebo ti to takto vyhovovalo? Vyhovovalo. V veľkej väčšine sú spokojní. Hovorili, že sem o rok prídu zase? Určite. S akým pocitmi odchádzate? Tak s príjemnými. Bola to zábava. Brala som to ako divadlo. Vlastne tak to bolo asi aj podané. Bolo to super. Ak ste patrili k tým, ktorým sa na strašidelný zámok kvôli mimoriadnemu záujmu už nepodarilo dostať, nebuďte smutní. Všetky strašidlá, čarodejnice, duchovia i čerti sľúbili, že na zámok do Holíča prídu takto o rok určite strašiť znova.